Cariu nebesný, utišiteľu duše istiny, iže vezdi sej i vsia isplňajaj sokrovište blahých i žizni podateľu, prídi i vseli sjavn, čistina od siakia skvern i spasi blaže duše naša. Slava Otcu i Sonu i Sviatomu Duchu i nani i prísno, kivikov amin. Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj, Hospodi pomiluj. Molitvami Sviatoch Otec našich, Hospodi Isuse Hriste, Bože náš, pomiluj nás. No, takže na začiatku čítanie od svätého Jana Kronštadtského. Proskomidia, to je taká bohoslužba, ktorá sa slúži ešte pred liturgiou, niekedy dokonca pred utreňou. A je to príprava na liturgiu, na ktorej sa vyberajú čiastočky za všetkých vás. Hej, za každého človeka sa vyberá čiastočka, ktoré sa potom zosýpu do čaše, do krvi Kristovej a na znak toho, že všetci sme spolu s Kristom. Hej, to je proskomidia, sa robí na diskose, na takom jak tanieriku, ktorý kňaz nesie pri veľkom vchode, keď vás žehnám s čašou aj s diskosom. A tam sú čiastočky za všetkých vás. A keď sa zosypú, to znamená, že to sme jak cirkev, jak jedna rodina, všetci pri Kristovi. Aj diskos je cirkev, tam je zobrazená. Takže tento obrad takého združovania, ten symbol toho, že všetci sme v jednej cirkvi, v jednej čaši s Kristom, zobrazuje celú cirkev s hlavou Kristom a s údmi, všetkými anielmi, aj všetkými nami, čiže s údmi nebeskými, aj pozemskými, so všetkými anielmi, aj s nami, ktorí žijeme, aj so všetkými zosnulými. Je tam aj za živých, aj za zosnulých sa vyberajú čiastočky a všetci sme jedna cirkev. A toto vyjadruje ten obrad proskomidie. Zvláštna jednota Boha s človekom. No a okrem pravoslavnej cirkvi to už nikto nerobí. Už to zostalo iba v pravoslavnej cirkvi. Ostatní to zahodili, že je to pridlho, priveľa, zbytočne a tak ďalej. A tým zbavili cirkev spojenia s Kristom. Prerušili očividné spojenie viditeľnej cirkvi nás všetkých. My sme ako bojujúca cirkev, ešte tu na zemi bojujeme s hriechom, so satanom. A zbavili spojenia týchto všetkých nás s neviditeľnou, víťaznou cirkvou na nebi a s Isusom Kristom. Toto spojenie už nie je vidno. Namiesto toho v iných cirkvách dali prvenstvo nie Kristovi, ale človeku, ktorý sa mýli, ktorý robí chyby a účastníkom týchto chyb robí potom aj ľudí. O, aké múdre, pravdivé a spasiteľné sú obrady pravoslavnej cirkvi, ktorú chráni od poblúdenia Svätý Duch, Osvietiteľ a Isus Christos, ktorý je našou všemohúcou hlavou. No. Takže toľko od Jana Kronštadtského a teraz o dnešnom svetom. Dnes je pamiatka svätého Gerasima Jordanského, keď ste si možno aj všimli na odpuste, na konci utrenie, aj na konci večernie, aj na konci liturgie. Sme spomínali Gerasima Jordanského prepodobného. Bol to zbožný chlapec, ktorý sa narodil v zbožnej rodine a už ako mladý muž odišiel do jednej púšte v Egypte, ktorá sa volá Fivaida. Podľa tejto egyptskej púšte Fivaida nazvali aj časť Atosu, Afonu, na Svätej hore Atos v Grécku, kde žijú iba monasi, viac ako 2000 monachov. Jednu časť nazvali Fivaida, čiže to, čo bolo kedysi dávno, hneď po vzniku kresťanstva v egyptskej púšti, sa presunulo potom na Atos, a tiež Fivaidou nazvali aj sever Ruska. Potom, keď mnohé monastiery vznikli na severe Ruska, tak tiež boli nazvané ako Fivaida.
Jordan egyptský, Jordan vlastne Gerasim jordánsky alebo egyptský, žil v roku 450, teda v 5. storočí, a v tomto roku, narodil sa trošku skôr, ale v roku 450 odišiel do Palestíny a tam sa usiedlil pri rieke Jordan a podľa toho bol nazvaný jordánsky. Pri tejto rieke Jordan, kde sa krstil Isus Christos, svätý Gerasim založil monastier, ktorý aj sám viedol. Poriadok v tomto monastieri bol taký, že bratia 5 dní v týždni, 5 pracovných dní v týždni žili v púšti a 2 dní žili spolu v monastieri. Počas prebývania v púšti jedli veľmi skromné jedlo, iba nevarené, oheň nerozkladali počas pracovných dní, jedli iba chlieb, vodu a korene, ktoré si zobrali z monastiera na tých 5 dní vždycky v týždni do púšte. Takže monastieri cez víkend si zobrali korene, chlieb a vodu a potom žili 5 dní v púšti. Na víkend, keď sa zišli, spoločne potom prebývali, hlavne slúžili spoločné bohoslužby, prijímali sväté tajiny, Eucharistiu a potom sa vracali naspäť do púšte, kde si brali so sebou aj vetvičky palmy, z ktorých plietli košíky, ktoré potom sa predávali, aby mali na živobytie. Čiže robili ručnú prácu. Vo svojich príbytkoch, ktoré mali v púšti, nemali nič, len trochu jedla, starý odev a rohož, na ktorej spali. Túto rohož poskytovali aj putníkom, pretože všetky tie kelie, všetky tie príbytky tých mníchov v púšti sa cez víkend, keď odchádzali preč, nezatvárali. Oni ich nechali otvorené, že keď pôjde niekto okolo, mohol tam prenocovať, dačo zajesť a ísť ďalej. Čiže mali tam len jedlo, rohošku a nič viacej, aj to ešte poskytli druhým ľuďom, alebo proste putujúcim. Svätý Gerasim bol takým vzorom pre tých všetkých monáchov a napríklad vo Svätej štyridsiatnici pred Páschou vo Veľkom poste nejedol absolútne nič. V istom období svojho života padol do takého pokušenia, do ktorého padli aj mnohí iní ľudia, do toho, čo sme rozprávali dneska na kazni, a to, že sa volá, že monofyzictvo, to znamená, že Boh bol, že Kristus bol iba Boh, že ľudské neprijal a že ľudské to je všetko hriech a tak. A niektorí tí egyptskí mnísi dokonca odmietali spev, zatvárali okna, že nechceli vidieť ani prírodu. A tak sa to tam tak preháňalo trošku v tej egyptskej púšti. Lenže vďaka svätému Eufimiovi Veľkému sa Gerasimos spamätal. Nešiel už do takých extrémov, prestal považovať stvorené veci za hriech a zriekol sa toho monofyzictva. Ja uznal, že Kristus prijal telo, že aj hmotu posvetil a že všetko stvorené je dobré, aj príroda, aj zvieratka, aj stromčeky, aj ľudia, aj telo naše, že to všetko je dobré, iba hriech je zlý. A tak sa aj ten Gerasim spamätal vďaka pomoci toho prepodobného Eufimia a zanechal monofyzictvo a prijal učenie cerkvi o tom, že Kristus prijal telo a preto je telo posvetené. A môžeme ho zobrazovať na ikonách. Keď tento jeho učiteľ, Eufimi, Gerasimov učiteľ, zomrel ďaleko v púšti, Gerasim, pretože títo bratia boli všetci duchovne veľmi spojení, taký ako jedna rodina, cítil a videl, že Gerasimova duša vystupuje k nebu a tak odišiel do jeho kelie ho pochovať. Takže cítil, že zomrel a tak išiel so svojím jedným spoločníkom, ktorý sa volal Kyriak, toho Eufimia pochovať. Svätý Gerasimos zomrel pokojnou smrťou vo vysokom veku,
obklopený svojimi učeníkmi, ktorí ho mali radi, ktorí sa za neho modlili. A ešte bol pri ňom aj jeden lev a o tom hovorí aj ikona, ktorú máme pred sebou. Gerasim ešte počas svojho života raz stretol leva v púšti, ktorý mal zranenú nohu. V nohe mal zapichnutý nejaký osteň, nejaký trň. A nevedel si to ten lev vybrať a nemohol na ňu stúpať. Čiže by bol možno aj zahynul od hladu, lebo by nemohol loviť, nemohol by jesť. A Gerasim s nožíkom, ako tu je nakreslené, napísané, mu ten osteň vybral a ten lev mu bol za to vďačný a mu občas pomáhal. Čiže sa správal ten lev ako domáce zviera. No a počas života Gerasimovi pomáhal a keď Gerasim zomrel a ho pochovali, lev prišiel na jeho hrob, tam si ľahol a tam zomrel. Že nechcel ani bez Gerasima ďalej žiť. A potom ho zakopali pri Gerasimovi, pri hrobe vedľa zakopali toho leva. Takže preto sa aj na ikone zobrazuje až do dneska svätý Gerasim s levom. No a svätý apoštol Jakub hovorí, že všetky zvieratá na svete ľudia dokázali skrotiť, dokonca aj levov. Len jednu vec nevieme skrotiť a to je náš jazyk. Na to sme prislabí. Takže ľudia dokázali aj levou, aj neviem čo všetko skroti na svete, len jazyk nevieme skrotiť a byť ticho a neodsudzovať druhých. Toto nech nám Hospod Boh pomôže a to bude najväčšie víťazstvo. A apoštol Jakub hovorí, že komu sa toto podarí, skroti svoj jazyk, že už je dokonalý človek. To je najväčší podvih a najväčší dobrý skutok, aby sme svojim jazykom nepili krv našich bratov. Neosúždali, neklebetili, neintrigovali, nehodnotili, neanalyzovali, kto čo robí, aký je a podobne. To sú strašné veci, ktoré úplne ničia náš duchovný život a nemôže byť o nejakom duchovnom živote ani reči, kým sa nezbavíme našich zlých slov o druhých našich bratoch a sestrach okolo nás. No, takže toľko o svätom Gerasimovi. A teraz príbeh pre deti. Príbeh pre deti je taký jarný. Máme vonku jar, chvála Bohu. Slnko svieti, vtačiky spievajú. No a tá sestra, čo som vám rozprával dneska na kázni, čo robila tie stretnutia s nešťastnými ľuďmi, tak hovorila, že jedným z prejavov, že človek nežije vo sne a vo fantáziách, ale v realite je aj to, sa tešiť z prírody. Tešiť sa zo stačíkov, že spievajú, že slnko svieti, lebo to je skutočnosť. A zdravý človek sa z toho vie tešiť. Najbože, aby sme sa aj my vedeli tešiť z jary, ktorá prichádza a ďakovať Bohu, že ide ďalší rok, bude úroda, budeme mať z čoho žiť. A že môžeme aj pracovať, áno. No. Teraz si prečítame o Evdokii, o ktorej sme začali čítať minule. Len pripomeniem, že stratila mamku, ktorá zomrela, žila so svojím chudobným ockom pri svojej tete s nevlastnou sestrou. A potom neskôr sa stala manželkou cára Michaila Romanova a zakladateľkou carského ruského romanovského rodu, ktorí veľmi poslúžili ruskému národu. Ale ten začiatok bol veľmi ťažký v detstve. No a teraz o tom detstve čítame. Ocko Evdokín, hoci bol veľmi zanepráznený v práci, predsa však vo veľkom pôste častejšie s Evdokijou sa snažil tráviť svoj voľný čas. A takto Evdokiju poučoval. Modlitbičku nevynechávaj, hovoril jej. Všetka sila naša je v modlitbe. Nebuď lenivá, dievčatko, dieťatko. Pôst je čas, kedy máme plakať nad svojimi hriechmi. Máme si spomenúť na svojich zosnulých počas zadušných sobôd a sami činiť pokánie, polepšiť sa vo svojich hriechoch. Evdokia, ako malé dievčatko, ockovi prikyvovala.
Niekedy dokonca jej aj tiekli slzy z očí. Aj sa zamračila vtedy, keď si spomenula, ako nazlostila tetu, ktorá sa o ňu starala, ako svoju nevlastnú sestru, ktorá bola taká trošku zvláštna, nazvala zľukou, že je zlá. Ešte zaplakala Eudokia, keď si spomenula, že v čase bohoslužby v chráme na samý sviatok Stritenia Hospodinovho sa zapozerala cez okienko na vtačíka, ktorý klopkal na okno a nevšimla si vozhlas, ktorý povedal Baťuška, otec duchovný. Tak ju to mrzelo, že až zaplakala, že jeden vozhlas jej unikol. A tiež ešte zaplakala, že nie včas sa poklonila, keď sa trebalo pokloniť. S tým máme veľký problém aj my. Sa nekláňame, keď treba, neprežehnáme sa, neukloníme sa a tak ďalej. Nekľakneme si. Toto treba aj nám napraviť. A tak si Eudokia povedala, koľko len mám hriechov. A ešte si spomenula Eudokia aj na svoju mamku. Spomenula si, že keď bola malé dievčatko, ešte úplne maličké, mamka žila. A teraz musí žiť u tety a trpieť veľakrát aj ubližovanie. A tak si pomyslela, ešte šťastie, že aspoň v blízkom monastieri nájdem potešenie. Máme na obrázku. Monastier, do ktorého chodila. Monastier bol postavený, stal veľmi blízko miesta, kde Eudokia bývala. Patronom, ochráncom monastiera bol sám svätý Georgij Pobedonosec, podľa ktorého bol monastier nazvaný Svetogeorgievský. Eudokia tam veľmi rada chodila a najviacej zo všetkého mala otca Paisia. Tento otec duchovný bol veľkým modlitevníkom, veľmi sa dobre a vedel a veľa modliť. Bez jeho múdrych duchovných rád by jej bolo veľmi ťažko a jej ockovi. Počas posledného roždestva Kristovho otec Paisí vymodlil u Isusa Krista aj u Bohorodičky, že Eudokia mohla ochutnať veľmi chutné veci. Koláče pokryté sladkou glazúrou či cukrom, jablčka pečené, brusnice a všelijaké ďalšie veci, ktoré Boh blahoslovil, že jej ľudia dali. Veľkú radosť mala z toho. Spomenula si na monastier a tak tam chcela byť, že ju to veľmi trápilo. Chcela sa stretnúť so starcom Paisiom. Pozerala do okna a videla, že vonku je jar. Pod marcovým slnkom sneh sa stal ťažkým. My už nemáme žiadny v dnešnej dobe v marci. Vtedy ešte v marci sneh bol a taký bol taký ťažký, taký mokrý. Čvirikali vrabci. Snažili sa nájsť nejaké zabudnuté semienka v zemi. A vysoko na nebi, ako by plával huňatý mrak, ktorý sa podobal na jahňatko. Eudokia vyšla vonku, našla svoju takú bundičku, vyšla vonku a tešila sa z toho, ako láskavo hreje slniečko. Ako ju lúče slnka hladkajú po líci. Ako ju
vetrik hladká po vláskoch a po hlave. A ako je očiam príjemné pozerať na svetlo Božie. No, takže toľko na dneska. Daj Bože, aby aj naša cerkovka, ktorú máme, bola pre nás taká milá, taká krásna, taká príjemná, že sme tak radi do nej chodili a našli v nej potešenie Božie. No a nakoniec ešte trošku z utrenie. Skončili sme pri slovách, trošku zopakujem, ešte som ich lepšie preskúmal. Na zdravičko. Jako ľadvia moja napolniša si a porúhaní. Tu sme skončili minule, že ľadvia to sú bedra, hej, naš chrbát, bedra a tak ďalej, sa naplnili porúhaní, to znamená úplne presne všelijakými posmeškami a vysmechmi, ktoré voči nám ľudia hovoria. Netreba sa nikdy čudovať kresťanov, ktorí chodia do cerkvy, vždycky považovali a vždy budú považovať za hlupých. Z toho si nič nerobte, to musí byť a vždy bol a vždy bude. To Isus Christos predpovedal, že sme proste čudáci. Netreba sa nad tým diviť, to je v poriadku. To musí byť. Keď takto o nás rozprávajú, znamená, že je všetko v poriadku. Že ideme podľa Evanjelia. Keby o nás rozprávali dobre, znamená, že dačo je zlé. Dačo, že nie je v poriadku. Ale keď sa z nás neveriaci vysmievajú, že sme dajaký taký zaostalí alebo dajaký proste vadný, to je v poriadku. Čiže náš apoštol, už Dávid car hovoril, bol car a už hovoril, že je plný posmeškov, ktoré mu rozprávali všelijakí ľudia. Pretože sa pokajal a začal žiť správne. Cári to tiež nemali ľahké, pretože keď car Dávid sa stal veriacím a začal slúžiť Bohu, tak okolití cári ho vysmievali. Začali z neho si robiť srandu. No, a teraz pokračujeme ďalej. Nic iscilenia v ploti mojej, to znamená nič zdravého, uzdraveného niet v mojom tele. A pokračujeme ďalej. Miloš. Oslovlen Boh i smiricia do sila. Zila. Dobre. Ozloblen Boh i smirich sia do zila. Čo znamená, čo myslíte, ozloblen Boh? Čo znamená Boh? Bol som, výborne. A ozloblen? Tam je toto H, to vždycky si pamätajte, to je minulý čas, hej, že bol som, Boh. A ozloblen, no čo myslíte? No, trošku iné niečo. Je tiež nie. Našiel som 4 preklady. Takže skúste trafiť aspoň jeden z nich. Ako? Zlobivý som počul, nie? Ešte skúste hádať. Zlostný tiež nie. Car Dávid hovorí o sebe, čiže nebude to niečo, že by on robil zle, ale skôr iní mu zle robili. Takže ozloblen to znamená, že niekto mu zle robil. A on bol z toho aký? Nešťastný, áno. Trafili ste jeden zo 4. No. Nešťastný, čiže ľudia mu zle robili taký ozletvorený, hej, proste ľudia mu všeličo narobili zle, on bol z toho nešťastný. No, alebo môže to byť ešte utlačaný, biedný, ochabnutý. Hej, proste bol z toho taký celý zvednutý, nešťastný, utlačený, ubiednený, to znamená ozloblený. No, i smirichsia do zilos. H, vidíte, minulý čas. Smirichsia znamená? Pokoril som sa, výborne. Smirenie je pokora a smirichsia znamená pokoril som sa. A do zila znamená čo? Zilo je čo? Zilo je ráno, nie? Nie. Ani skoro, ani ráno, nie? Veľmi. Tak. Čiže veľmi som sa pokoril. Hej, veľmi som bol pokorený. Utlačený a veľmi pokorený som bol. Dobre. No, teraz ideme ďalej. Marinka, čítaj, sa hlási. Dobre. Rkach, čo znamená rkach, čo myslíte? H, minulý čas, čiže čo som robil? Nie. To by bolo rekoch.
Máš pravdu, ale to by bolo podobné, ale nie toto. Rekoch by bolo, povedal som, ale rkach, nenariekal som. Niečo podobné, ale nie celkom. Rdach by bolo. Keby bolo rdach z d, tak by bolo nariekal som, vyplakal som. Ale rkach, tak, kričal, reval. Hej, sa hovorí o levoch, že rkajú, hej, to znamená ričia, kričia, hej, revu. Takže som kričal, reval od vozdychania srdca mojeho. Od čoho? Z celého mojho srdca. A od vozdychania? No? Od vzdychania mojho srdca, od takých, takého nariekania, vzdychania, od takých vzdychoch mojho srdca som až kričal, až reval, hej, ako ku Hospodu Bohu. No a ešte poslednú vetu preložíme. Maria? Dobre, stačí. Hospody, pred tobou, znamená pred tebou, vše želanie moje, všetky moje želania a túžby sú pred tebou. No a ďalej, Anička. Dobre, i vzdychanie moje, moje vzdychy, moje bedakanie, moje proste nešťastné volanie pred od tebe neutajícia, to znamená? Neskryjem, hej. Čiže moje vzdychy, moje prosby nezostanú skryté pred Bohom. Hej, Boh ich vypočuje, pomôže. Nebudú skryté pred Bohom. Dobre, v poriadku. No, na dneska stačí a ešte si dáme ikonu svätého Václava Vyacheslava Českého, ktorého je dneska pamiatka. Molitva. Dostojno jest jako voistinu, blažiti ťa Bohorodicu, prísno blaženuju i preneporočnuju i mater Boha našeho, čestnišuju Heruvim i slavnišuju besramnenija Serafim, bez islinija Boha slova ročuju, sušťuju. Čajem slava Otcu i Synu i Svätomu Duchu i nyní i prísno i vo veky vekov. Amen. Hospody pomiluj, Hospody pomiluj. Molitvami Svätého Otec našich, Hospody Isuse Christe Bože náš, pomiluj nás. Na slavu Božu.